OK, takže čo si sa dneska naučila, respektíve ako ti to zosedenie alebo v rámci tejto konzultácie, čo ti to tak pomohlo, alebo akým spôsobom to vieš použiť, už si použila, alebo tie informácie ti dávajú zmysel a plánuješ ich nejakým spôsobom využiť vo svojom podnikaní. Takže čo to je? No, dnes sa mi to celkom páčilo, pretože od začiatku, kde sme začali z veľkého chaosu a veľkého takého zmätku, kde som mala veľmi veľa úloh a skákala som medzi nimi, nevedela som čo skôr, tak teraz sa to tak utriasáva. A dnes sa mi ujasnili niektoré veci, napríklad to, že nie som nenahraditeľná, že naozaj som si dnes tak vo väčšej miere uvedomila, že naozaj sú niektoré pozície vo firme, ktoré som schopná odovzdať niekomu ďalšiemu. V zmysle hesla žij a nechaj žiť. Takže to je jedna vec. Druhá vec je, som si uvedomila, že myslím si, že ďalej vo firme budem tá najlepšia, že nikto ma asi nepredbehne vo firme z hľadiska toho, čo pre tú firmu znamená a to, čo v tej firme viem, ale môžem vyrobiť také moje kopie na niektoré pozície a že keď tam toho človeka dám, mám to komu odovzdávať. Teraz vlastne som bola stále ten originál, ale nemala som tie kopie a naozaj som bola veľmi prepracovaná. Super, takže cítiš to ako prínos? Cítim to ako veľký prínos, že sa mi to, ten veľký chaos na začiatku začína pomalinky nejako triediť a ukladať. A to, čo vidím ako najväčší prínos nielen dnešného dňa, ale aj tých konzultácií predtým, je to, že pomocou vlastne aj tvojou alebo firmy Joblines som si prvýkrát vedela nastaviť nejaké priority, že vlastne všetky tie úlohy zoradiť podľa tej dôležitosti. A naozaj tá analýza aj to stanovenie priorít bolo veľmi dobré, pretože keď som to dostala, keď si to vlastne z tej analýzy, keď to vypadlo a keď som to videla, mala som neopísateľne krásny pocit, že som vedela, že áno, toto je to správne, že mi to presne sadlo, tak jak som to cítila, tie priority, že čomu sa mám venovať ako prvému, druhému, tretiemu a naozaj mi to veľmi dobre dávalo zmysel, tie priority, ako mám postupovať vlastne. Super, ďakujem. Prosím.